Mikovič. Čonka, jeho vysoký center, práve Tambe sa zavesil do vzduchu a je to gól! 7. minúta zápasu, Robert Tambe hlavou otvára skóre. Opäť Tambe, Mikovič. Šanca na break do otvorenej defenzívy, Mikovič. Šranc to nie je offside, Šranc je v dobrej pozícii. Ešte chcel prihrávať na nabiehajúceho Mikoviča, ale z toho iba rohový kop. Kval Šranc, Čonka ešte bojuje pri čiare, aby udržal loptu pre Trnavu, ale Spartak si musí dávať pozor na takéto lopty, pretože do obrovskej šance sa v 22. minúte zápasu. A nakrátko s Čonkom. Opäť trnavský kapitán a jeho oblúčik na zadnú žrť, kde Tambe ešte dokázal zahlavičkovať. Už tvrdil, opäť sa pri rohovej zástavke strieda s Mikovičom Halilovič a to je signál práve na Martina Mikoviča. Gól! 40. minúta, nádherný z tejto situácie. Mikovič a do zakončenia sa dostal Lukáš Grešák. Sa vyčítava pozdravná, no tak neviem, či ho počul, či Adam vlastne aj kričal. To ďaleko sme to nevideli, dobre. Prichádza teda rohový kop. A to je nebezpečná situácia, v ktorej bol Juan Varea zatiaľ asi. Mikovič, Tambe. Tambe ho strelila ľavačkou, ale mal to pod nohou. Tento súboj. Trnavčania môžu ísť dopredu. Paukner, šanca na break. Mikovič z prvej ku Tambemu. Robert Tambe. Tambe ešte mohol vyskúšať. Ešte Tambe ho strelila. Je to krásny gól. Uvidíme, čo vymyslí Matúš Čonka. Strelecký pokus nad bránu.